Dobre, takže v tejto nahrávke budem hovoriť o téme, ako funguje cirkev v Holandsku. Budú to veľmi nesmierne zaujímavé informácie, o ktorých určite budete prvýkrát počuť. Bude to veľmi zaujímavé. A veľmi by som teda navrhoval, aby bol holandský model financovania cirkvi presadený, alebo holandský model odluky cirkvi od štátu presadený aj na Slovensku. Pretože to je veľmi dobrý model, je to veľmi dobrý model a sú to naprosto fascinujúce, šokujúce veci, ktoré budú veľmi zaujímavé. No prvé ešte, keď sa dostanem tejto hlavnej téme, tak by som teda povedal niečo o nejakých viacero modelov odluky cirkvi od štátu. Tak existuje forma odluky cirkvi od štátu pomocou asignačnej dane. Teda vlastne každý ten človek, ktorý je členom cirkvi, bude povinne odovzdávať pod hrozbou exekúcie štátu. Teda štát, čo tomu človeku nanúti, koľko musí odovzdávať cirkvi pod hrozbou exekúcie, teda povinne, inak pôjde do basy, pokiaľ to nebude dodržiavať, alebo mu exekútor za klopka na dvere. Takže to sú veľmi prísne veci. Takže určite ako odluka financovania cirkvi na základe asignácie dane je určite chyba vymáhať u niekoho peniaze pod hrozbou exekúcie, považujem za veľkú chybu. Takto napríklad funguje v Nemecku a mnohých ďalších západných krajinách, myslím, že aj v Taliansku to napríklad funguje takto tak. A tiež vlastne tá asignačná daň zabraňuje vlastne človeku určiť, v akej výške tu chce odovzdávať vlastne peniaze cirkvi, pokiaľ ten človek chce menej odovzdávať peniazy, ako je tá asignačná daň. Tak o tom nemá ten človek moc na výber, proste pod hrozbou exekúcie musí vybrať, musí zamestnávateľ za toho človeka odovzdať z tej jeho výplaty nejaké 1-2% alebo podobne. No ďalej ešte si zopakujeme, veľmi stručne teda zopakujem, tak to len poviem, že akým spôsobom fungovalo financovanie cirkvi za socializmu. Takže náboženskí fanatici hovoria, že katolická cirkev bola hrozne prenasledovaná za socializmu, čo je obrovský výmysel, je to obrovské klamstvo. Za socializmu katolická cirkev nebola prenasledovaná, ale naopak bola veľmi aktívne podporovaná. Katolícki kňazi dostávali oficiálne výplatu od komunistickej vlády a komunisti od nich nevyžadovali žiadnu ďalšiu inú robotu, žiadne ďalšie iné zamestnanie ako robiť toho kňaza mohli ako naplný úväzok a nevyžadovali od nich žiadne ďalšie zamestnanie, ešte im za to platili katolickým kňazom. Takže vlastne tak samozrejme to katolícka cirkev je ohromne silný egregor, má to obrovské silné ochranné mechanizmy a proste komunisti boli príliš slabí na to, aby dokázali nejako obmedziť tú katolícku cirkev aspoň trochu. Dokonca ešte bolo povolené vyučovanie náboženstva na školách za socializmu, takže 100% slobodu katolícka cirkev mala za socializmu. Nie je vôbec pravda, že by bola nejakým spôsobom prenasledovaná. To len náboženskí fanatici uvidení hovoria, že bola katolická cirkev alebo nejakým spôsobom prenasledovaná. Vôbec nie je nič na tom pravdy. Nikdy nič také nebolo. Ešte pomaly mala viacej slobody ako teraz katolícka cirkev za socializmu, takže no dobre, takže prejdeme teraz k holandskému modelu, čo sa týka financovania cirkvi. Takže tam je plnohodnotne cirkev odlúčená od štátu, neexistuje žiadna asignačná daň, nič takého, že by zamestnávateľ musel odvádzať za toho zamestnanca, ako je to v Nemecku, aké peniaze, tak nič také neexistuje v Nemecku, nič také neexistuje v Holandsku, takže takéto nič tam neexistuje, všetko je to len čisto na dobrovoľných príspevkoch ľudí, katolícka cirkev stojí. No a preto ja som sa teda jedného Holandiana, teda veriaceho katolíka, pýtal, že akým spôsobom je financovaná cirkev v Holandsku, no a on ako celý taký zarazený bol, že čo sa to ja vlastne pýtam, pretože aký model, ja myslím, na mysli financovania cirkvi, keď oni tam žiaden systém financovania cirkvi vlastne nemajú, pretože všetko je to na vlastne dobrovoľných príspevkoch. Takže vlastne, a tiež on vlastne hovoril, že katolícka cirkev v Holandsku má obrovské finančné problémy, ako to tiež vlastne hovoril, že musia zatvárať kostoly
na nejakých ako v nejakých menších mestách alebo v dedinách, teda to už úplne jasne, ale vlastne musia zatvárať tam kostoly, čo je tiež veľmi zaujímavé, že vlastne tá katolícka cirkev má kvôli tomu obrovské finančné problémy, že v podstate z finančných dôvodov my tu na Slovensku umelo dopujeme, umelo živíme tú rakovinu, umelé injekcie dávame do rakoviny, ktorá sa menuje cirkev, ale v Holandsku nič takého to neexistuje, tam neživia umelo nejakú rakovinu, proste umelé dotácie dostávať od štátu. No ešte v súčasnosti ako na Slovensku je financovaná cirkev, takže v podstate oficiálne je každý katolický kňaz je v podstate oficiálne zamestnancom ministerstva školstva, oficiálne dostáva peniaze priamo od ministerstva školstva, veľmi stabilný plat proste. A ešte okrem toho, že každý katolický kňaz má výplatu priamo od štátu, tak ešte cirkev ako organizácia dostáva obrovské milióny od štátu každý teda rok, neviem akým spôsobom to vyplácajú, ale proste obrovské milióny ročne dostane katolická cirkev peniazy za to, že vymýva mozgy ľuďom. Takže doslova je to umelo proste nadhodnotená tá cirkev, že vlastne vôbec sa ten štát neopýta od ľudí, že ako chcú oni, aby bola financovaná cirkev, ale proste doslova násilne proti vôli ostatným ľudí je umelo dotovaná cirkev. Holandsko teda bola vždycky taká pokroková krajina, ako prvá demokracia bola v podstate, ako už v nejakom 16. storočí v Holandsku existovala zastupiteľská demokracia, už tam ste panovník mal iba symbolickú nejakú moc, veľmi taký pokrokový národ sú oni, tiež tam bola reformácia išla práve z Holandska, teda cirkevná reformácia, teda ako už prví ľudia, ktorí sa búrili proti teda diktatúre katolíckej cirkvi, boli práve Holandiania, možno ešte pred nejakým po Janovi Husovi, tak tam boli najväčšie protesty proti katolíckej cirkvi v nejakých tých 16. 17. storočí a tak ďalej. Takže oni to, Holandiania, tam majú túto demokraciu aj, alebo sa oslobodili od diktatúry náboženstva Holandiania za cenu teda veľkých bojov aj v minulosti, že proste oni to majú históriou naozaj vybudovanú tú transparentnosť, hej, tuto existuje korupcia, ešte cirkev, štátna moc je skorumpovaná cirkvou, ale v Holandsku neexistuje korupcia, tam je to všetko transparentné, tam nemá žiadne umelé nadpráva, katolická cirkev, tam sú všetci rovní v Holandsku. V Holandsku sú všetci rovní, veľmi dobrý systém tam majú. Takisto ani islám sa tam až tak nemôže rozmáhať v Holandsku, pretože keď majú takýto systém financovania pre všetky náboženstva, tak proste tam takže no, dokonca v Holandsku to dochádza až tak ďaleko, že už vstupné ľudia platia za to, aby mohli sa do kostola vôbec dostať. Čo je tiež inak mimochodom veľmi zaujímavé, no, ale však tak to je v podstate rovnosť, to je skutočne rovnosť. Tam nie je nejako umelo, nejaká skupina ľudí nemá, alebo nejaká organizácia nemá umelo nejaké nadpráva. Pokiaľ by naozaj mal byť štát rovnocenný skutočne ku všetkým občanom, tak potom by mal aj zväz rybárov rovnakými dotáciami ako katolickú cirkev podporiť, alebo hociakú inú organizáciu by potom už mala, hociaká iná organizácia by mala byť rovnako podporovaná ako je aj cirkev, aj hociaká iná organizácia by mala dostať nejaké dotácie. A tuto nejaké umelé nadpráva nejaké organizácii robíme. Vlastne organizácia, ktorá sa volá katolická cirkev, alebo aj hociaké iné cirkev, a tak ďalej. Takže umelé nadpráva. Ja som osobne jednoznačne proti tomu, aby sa nejaká organizácia, nejaké umelé nadpráva mala. A určite pokiaľ by bolo referendum ešte proti, teraz po roku 2012 obrovská renesancia cirkvi nastala, obrovská nikdy nemala cirkev takú popularitu ako dnes. Ľudia sa úplne zbláznili, potom roku 2012 obrovské chaotické energie začali na nás z vesmíru dopadať, ľudia sú úplne dezorientovaní a preto sa ľudia ako späť vracajú k cirkvi, aby nejakú stabilitu hľadali, ale pred tým rokom 2012, pokiaľ by sa robilo nejaké referendum, tak určite by ľudia odhlasovali nejakú odluku cirkvi od štátu.
Už teraz to zďaleka by nebolo také jednoznačné po tomto roku 2012. Proste tá cirkev by mohla takú dobrú propagandu, nejakú rafinovanú a dobrú propagandu robiť pre ľudí, že tak by ľudí zmanipulovala, že možno, že by fakt ešte už teraz po roku 2012, kedy je situácia extrémne nevyspytateľná, tak naozaj extrémne nevyspytateľná je tá situácia, tak už mohol, kto vie, či by teraz už v referende naozaj vyhralo to dobro, či by naozaj tá odloka cirkvi od štátu bola v referende odhlasovaná, už to vzďaleka nie je také jednoznačné. A výsledky by podľa môjho názoru boli minimálne poriadne tesné, hoci pred tým rokom 2012 by to bolo úplne jednoznačné, ale že jednoznačne by teda chceli ľudia obmedziť tú moc katolíckej cirkvi, ale a určite sa na to, čo by sa katolícka cirkev ako posledné sťažovala, je to, že má málo peňazí, určite tam má naprosto na všetko, má naprostý dostatok, proste to je ako doslova aj nadfinancovaná, až nadfinancovaná je tá katolícka cirkev, to ako bez pochyby. Vlastne zoberte si nejakú bežnú rodinu, bežná rodina musí vlastne ten rodičia tej rodiny musia všetko splácať, splácať hypotéku, zabývanie, splácať nájom, splácať vlastne energie, splácať vodu a tak ďalej a živiť teda aj svoje dieťa, čo je tiež veľmi nákladné. A naopak katolický kňaz má vlastne celú prevádzku fary, všetky energie, údržbu fary, to len všetko z farských peňazí, zo svojich financuje. Takže on je v podstate katolícky kňaz, pokiaľ aj dostane nejakých 500 eur výplatu, aj to skúšlosti asi v nejakých 600-700 možno dostávajú katolícky kňazi v praxi. Tak v podstate mu to, aj keby len čo len 500 eur dostával plat, tak mu to úplne v pohode stačí. V podstate jedine, čo on potrebuje financovať, tak to je v podstate katolícky kňaz je jedlo potraviny a v podstate a auto, to sú fakt asi dve jediné veci, na ktoré má výdavky katolícky kňaz. Takže to sú ako skutočne a všetko ostatné z farských peňazí v podstate, čo mu ľudia poháču do zvončeka. No ale ešte aby som sa predsa k tomu Holandsku dostal, ešte spätne k tomu Holandsku, že ako to tam financuje. No a ďalej je zaujímavé, že nič také ako náboženstvo sa na školách nevyučuje. Hej. Ako na Slovensku je to úplne bežné a v podstate aj legislatíva je aj rovnaká v Českej republike, aj keď teda v praxi, keď sa až tak veľa ľudí na to náboženstvo neprihlási, tak asi v praxi sa až tak veľmi nevyučuje. Ale aj na Slovensku je takýto politický, je to možné, teda že katolícky kňaz vyučuje náboženstvo priamo na škole, čo si myslím, že je mimoriadne netransparentné, aby nejaká organizácia mala nejaké špeciálne nadpráva, čo sa týka vstupu do školy. To si myslím, že je veľmi, veľmi negatívne, aby celý vyučovací predmet potom tam bolo o náboženstve. A naopak teda v Holandsku nič takého to neexistuje, že by sa mohlo ako náboženstvo učiť. Môžu tam je proste univerzálny predmet, ktorý vyučuje o všetkých náboženstvách a nie vlastne špeciálne, aby tam vyloženie si tam robil propagandu nejaký katolícky kňaz na svoju vieru a potom ešte tam pozýva na nejaké náboženské akcie zo školy, na nejaké súkromné cirkevné náboženské akcie si tam robí reklamu, v podstate ten katolícky kňaz si robí reklamu na súkromné náboženské akcie, čo vnímam ako mimoriadne niečo netransparentné a je to značne takéto niečo by nemalo existovať. Áno, takže toto podobne by sa to malo aj na Slovensku zavieť, že žiadne cirkvi, aby na školy majú prísny zákaz akékoľvek cirkvi chodiť, jedine nejaký univerzálny predmet, ktorý bude vyučovať o všetkých náboženstvách, tak to určite, že áno. Takže toto je mimoriadne zaujímavé, že teda v Holandsku už musí je tá katolícka cirkev tak veľmi finančne na tom zle, že musí dokonca vstupné vyberať, v podstate tomu sa hovorí, že nejaký zitsplatz, to oficiálne tomu hovoria v tej katolíckej cirkvi. Aj keď nie je to až také vysokej sume, ale je to už predsa len taká vec, že proste tým, že vlastne je naozaj transparentne, nie je nejako umelo dotovaná, nemá nejaké umelé nadprava katolícka cirkev v Holandsku alebo akékoľvek aj iné cirkvi kresťanské, nemajú tam žiadne špeciálne nadprava, ale sú tam všetci ľudia sú v Holandsku rovní, všetky organizácie sú vzájomne medzi sebou rovné, takže tam je rovnosť medzi ľuďmi existuje, na Slovensku to neexistuje rovnosť žiadna. Je štátna moc úplne skorumpovaná cirkvou na Slovensku.
Tak toto to neexistuje. Ďalšia taká zaujímavosť, čo som počul v Holandsku, že dokonca istý katolícky kňaz z nejakej farnosti, v nejakom meste väčšom v holandskom, to neviem, najmä Chene to bolo, tak tam pán farárko dokonca sa musel zadlžiť, si zobrať pôžičku na kúrenie v to kostole, asi aby mu tam všetky ovečky už úplne nepodchádzali, tak aspoň v nejakých tých chladnejších mesiacoch teda si dovolil minúť viac peňazí na kúrenie. A dokonca sa teda musel zadlžiť. No a na Slovensku samozrejme nič také nehrozí, aby sa katolícka cirkev musela ešte zadlžovať. To takéto nič určite nehrozí, pretože katolícka cirkev je otvorene nadfinancovaná, alebo akékoľvek iné cirkvy sú vyložené na Slovensku až nadfinancované, takže tu takéto nič nehrozí, že by museli sa proste zadlžovať. A toto by bolo naozaj perfektné, že pokiaľ by naozaj tá odluka cirkvy od štátu podľa holandského modelu prešla aj na Slovensku, tak by sa katolícka cirkev bola nútená zadlžovať a vlastne celé tie rôzne reality tie rôzne, takže toto by bolo naozaj krásne, pokiaľ by aj na Slovensku tak takémuto podobnému fenoménu došlo ako aj v Holandsku, že proste finančne by to katolícka cirkev prestala zvládať. To by bolo naozaj dobré, pokiaľ by skutočne krachovať ako po finančnej stránke tá katolícka cirkev začala, tak to by bolo niečo ako naozaj nádherné. Stačí urobiť rovnaký model financovania cirkvi taký ako ja v Holandsku a myslím, že naozaj nie je s tým najmenší problém, aby sa tá katolícka cirkev pomaly ako sama zničila z nedostatku peňazí, pokiaľ by naozaj sa začali prepadávať kostoly do rúk bank, tak to by bolo naozaj veľmi pozitívne a takýmto spôsobom by sme sa skutočne mohli ako spoločnosť posunúť aj niekde reálne ďalej. Takže návrh na likvidáciu katolíckej cirkvi na Slovensku je ju prestať umelo dotovať nejakými na základe nejakých špeciálnych nadpráv, ktoré má katolícka cirkev. Takže zlikvidovať katolícku cirkev môžeme takým spôsobom, pokiaľ dosiahneme právneho stavu v Slovenskej republike, kedy budú všetci pred zákonom rovnakí, ako bude to naozaj rovnosť, pokiaľ nebude mať nejaká organizácia, nejaká špeciálne nadpráva, tak vtedy dojde k likvidácii katolíckej cirkvi, vtedy začne mať finančné problémy, vtedy začne krachovať cirkev po finančnej stránke. Čo sa týka ministerstva kultúry, tak ministerstvo kultúry ani nezvažuje v súčasnej dobe odluku cirkvi od štátu. Proste viem, mám nejaké informácie z ministerstva kultúry, že úmyselne katolická cirkev nechce nič robiť, či úmyselne ministerstvo nechce nič robiť proti vôli katolíckej cirkvi a vlastne katolická cirkev sa otvorene vyjadrila, že nechce, nesúhlasí so zmenou financovania cirkvi, že nesúhlasí s odlukou cirkvi od štátu. To znamená, že stále to bude rovnaký model financovania, ako je aj doteraz. Ďalej, špeciálne nadpráva katolíckej cirkvi sa prejavujú aj tým, že existujú tzv. Univerzitné pastoračné centra UPC, kde sú špeciálne priestory, kde môže na štátnej pôde na univerzite katolícka cirkev vymývať mozky mladým ľuďom, čo si vnímam ako mimoriadne niečo netransparentné, aby mala nejaké špeciálne umelé nadpráva katolícka cirkev a ešte mala na to v rámci univerzitné priestory na takéto niečo proste vyhradené, čo považujem za niečo naozaj extrémne. To v demokratickej spoločnosti nič takéhoto do demokratickej spoločnosti nič takéhoto nepatrí. Ďalej som proti tomu, aby existovali kňažské semináre, ktoré sú v rozpore s odlukou cirkvi od štátu, aby mala cirkev svoje vlastné vzdelávacie priestory, ktoré sú dokonca akreditované oficiálnou ako Univerzitou Komenského, sú dokonca akreditované tieto priestory, má toto vzdelanie na kňažskom seminári, má rovnakú hodnotu ako teda oficiálne vzdelanie na nejaké ako študovať teológiu priamo na Univerzite Komenského napríklad, čo vnímam ako sa naprosto šialené, aby takéto niečo, aby sa nejakí budúci kňazi uzatvárali do nejakých špeciálnych priestorov a tam, aby im nejako špeciálne izolovanie od spoločnosti vymývali mozky nejaký vlastne iní katolíckí kňazi, to považujem za mimoriadne netransparentné. Teológiu na školách by podľa môjho názoru nemal vyučovať
vyučovať niekto iný ako, vždy by to mal byť niekto iný ako katolícky kresťan. A už vôbec nie nejaký katolícky kňaz by nemal vôbec vyučovať teológiu na školách, pretože to už nie je nezávislý človek, to už nie je nestranný človek, skutočne len ateisti by mali mať dovolené po správnosti, to sú nezávislí a nestranní ľudia, iba tí by mali mať dovolené vyučovať teológiu na školách, pretože potom už o akej odluke cirkvi od štátu môžeme hovoriť, pokiaľ či už nejaký katolícky kňaz na štátnej pôde vyučuje náboženstvo, alebo nejaký náboženský fanatik, proste pokiaľ tam vyučuje teológiu, tak to je, myslím, že úplne od veci, to je to úplne netransparentné. Tak samozrejme katolícka cirkev si môže vyučovať proste svoju teológiu aj svojimi ľuďmi, ale potom to už nemôže patriť pod štátnu pôdu, takéto niečo. Proste štátna pôda má byť nezávislá, univerzita je štátna pôda, proste nech si nejaké amatérske vzdelania, ktoré nie sú akreditované nejakou univerzitou, tak nech si takéto vzdelania robia, ale nie na štátnej pôde a nie, aby to bolo s požehnaním štátu a s požehnaním nejakej univerzity, to, aby nejaký katolícky kňaz vyučoval niekde teológiu. To je jedno, či už priamo na univerzite alebo na kňažskom seminári, čo sú teda špeciálne uzavreté priestory a špeciálne cirkevné priestory, kde má to vzdelanie rovnakú hodnotu ako nejaké ako priamo na univerzite a proste takéto niečo, to je naprosto netransparentné a to sú umelé nadpráva nejaké organizácie, čo považujem za naprosto nesprávne. Tak ideálny stav by bol, pokiaľ by vlastne katolícky kňazi boli finančne na tom tak zle, že by museli si ešte hľadať nejaké iné zamestnanie a potom by už im neostával čas a energia na nejaké vymývanie mozgov druhým ľuďom, pokiaľ by tak v takomto finančnom stave bola katolícka cirkev po vlastne zavedení holandského modelu financovania aj na Slovensku, tak by to bolo úplne super. By sa tá katolícka cirkev zlikvidovala úplne sama. Bolo by to niečo nádherné, ako sa tak na takéto niečo dívať. Aby rovnako krachovala tá katolícka cirkev finančne aj na Slovensku, ako je to už teraz v Holandsku, tak to by bolo niečo nádherné. Tak takýmto spôsobom by sme mali napredovať, aby sme naozaj vlastne rovnosťou, aby naozaj bola rovnosť na Slovensku, rovnosť všetkých občanov, aby tu nemala nejaká špeciálna skupina občanov alebo nejaká špeciálne nejaká organizácia, nejaká špeciálna nadpráva. To je mimoriadne netransparentné a ako a je to naozaj obrovský škandál. Je to naozaj obrovský škandál, ktorý vôbec nebol prezentovaný v médiách. Ani politici sa k tomu nepriznali, že vlastne ministerstvo kultúry, a je to taká ako klebeta, o ktorej nemôžem ja teda tak vytiahnem z taká špeciálnu klebetu. Nie je to teda klebeta, je to dôveryhodná informácia z ministerstva kultúry, že naozaj politici sú úplne skorumpovaní cirkvou a politici jednoznačne proste nechcú. Katolícka cirkev im povedala, že nepraje si zmenu financovania cirkvi a politici poslušne poslúchajú svetu cirkev neomylnú a proste rešpektujú to a kláňajú sa politici cirkvi a nechcú nič robiť proti vôli svetej cirkvi neomylnej, takže proste doslova sa politici kláňajú pred cirkvou, takže vlastne štátna moc je veľmi, veľmi skorumpovaná, veľmi, veľmi ako, katolická cirkev diktuje doslova, čo majú politici robiť. Je to obrovská, obrovská teda manipulácia zo strany cirkvi, takže ako, čo si človek poradí. Takže kiež by a podaj by aj na Slovensku nastala taká situácia, kedy by sa cirkev musela zadlžovať a vlastne keby kostoly, ktoré by boli založené, by prepadli do vlastníctva nejakej banky, tak to by bolo perfektné, takéto situácia aj na Slovensku, pokiaľ by nastala po tej odluke cirkvi od štátu, že by musela sa cirkev nútená sa zadlžiť a všetok cirkevný majetok by skončil, teda kostoly by skončili v rukách nejakej banky, tak to by bolo naozaj výborné. V súčasnej dobe to nehrozí. Katolícka cirkev sa nikdy doteraz nemusela zadlžiť, pretože proste je úplne nadfinancovaná, čo sa týka peňazí, takže to takéto niečo naozaj nehrozí.